Dáme play? Hej, dobre. 2v2. Hej, 2v2 som dal. Nice. A tebe to koľko trvalo? Lebo to trvalo už 10 sekúnd. Tá je trochu kratšie, je trochu dlhšie asi. Dobre, tak ty začneš alebo ja? Keď ideme, aha. Som nevedel. Keď ideme na to. Počuješ ma? Hej, počujem. Počkej, ťa zle počujem dosť. V pohode už? Hej, Čo? už dobre. Lebo Počkej, ja sa to tak... ideme na to už, alebo čo? Hej, nám sa to, tí hráči sa disconnectujú. Aha, ok. Ale je tu jeden. Tu budeme spolu, ne? Si chcel najprv dať fight, že by to bolo tak, ale tak si ho potom napadlo, že sa nejde k tomu, alebo nebola by to nuda docela. Ok, už sme si tu... Nie, zase cancelled. Hej, ja viem asi, čo robíme zle. Počkaj, dám, že play a dám, že 2 versus 2, ale to beginner. Aha, Počkaj, to nejde, tak 2 versus 2. Skúsim toto dať ešte raz. nie, ja neviem. Aha, ty si party leader, to ty musíš robiť. Ok, ideme na to. Dúfam, že to vyhráme. Ja som si to furt milil s inou hrou Marvel Rivals. Bomby. Ja hodím granát na začiatku. No ty nerob, lebo môžeš nás zabiť. Ono to dáva docela šupy. Dobre. Ups. Aha, je, že na nás chce. Tu pri mne sú. Pomoc! Pomoc. U mňa tu je taký cigán! Á! Oni tu. Tu už si mŕtvy. Však oni sú pro, oni majú level 100 za čo? Za tebou sú. Sú za tebou. Joj. Oni sú pro, to je nefér. Nevadí, však, hej, ale trošku matchmaking by tu mohli mať. Práve. Že by sme proste, ja som, počkej, jak to, že si ty level 13? Lebo ja som to raz hral dávno. Za tebou, za tebou. To čo je? Mačeky, zdá sa mi. Nie, počkaj, ale však to sú takí, hej, oni asi nemajú že zbranie, dobre, ale zase oni sú OP podľa mňa. Nie, oni majú takú katanu. Som videl. Však máme ešte šantu. V tomto videu bude challenge vyhrať. Ja som skoro zabil. Roman, on má strašne málo. Ja som ho zabil. Ale mňa zabil. Teraz je to 1 versus 2. To bude tak, kde kempiť, kde je ten podliak hnusný. Ale má taký iný crosshair, ja mám také... Sorry. Granát, pozor! Počkej, je skoro mŕtvy. Mŕtvy, dobre. Asist. Nie, ma zabil. Nevadí. Teraz bude match point, presne. Poďme. Počkej. Roman, ale je to také... Ja som... Ale si dosť dobrý. Ja? Jeden je u mňa. A na mňa tu hodili dačo. Oheň! Pomoc horí arena. Oni to tu... Ja som skoro zabil jedného. No, Zabij ich! Pekne! To už nedám. Nie, sakríš, nemá. Nevadí. Však, dobre, daj skip a daj, že play again. A kde? Rematch? Dobre, už nemusíš, to už som ja dal. OK. Ja dúfam, že nepôjdeme zase proti týmto. Tak porazíme. Ale to sú fakt takí na úrovni, čo sme my asi. Určite nezabudnite nám dať odber. Ja ich počujem. Hodím Čikičisov link kanála do popisu. No ja som mŕtvy. Možno ich dám.
Yes! Ten... Možno ho dám. Dúfam. Nie, z druhej strany. Nie, on tu zdrhá. Cigán. Yes! No! Že by... Nice. Že by, možno to dáme. Hej, toto vystri... Roman, ja som povedal o milom Roman tebe. Nemá. Sorry. To vystrihneš. Hej, no. Za nami prepad. Počkaj, ja si dobijem. O, yes, ten bacon je skoro mŕtvy. Sakríš. Počkaj, on je pri mne. Zabij ho. Dobrá hra to je. Musím povedať, že Majka vybral. Budete vedieť, keď ťa budem volať Majka, ako bolo skrátka. Nevadí. Lebo všetci hráči vlastne, keď je táto mapka, ja už mám takú stratégiu, všetci hráči idú sem. Hej, tu idem kempiť. Vlastne... Granát! Prišiel do base. Kde sú tu? Tu sú u mňa! Počkaj, ti idem pomôcť. Vytraj. Mŕtvy? Nie! Ma zabil bacon a jeden umrel. Už teraz je to 1 vs 1. To dáš? Dobre je, že tu môžeš... Poď, strel ho! Meci aj zbranie sem tam možno. Yes! Yes! Pekne. Ďakujem. Ok, a keď toto dáme, musíte dať od veľa like. No hej. Tam je, stave. Dobre, som mu dal. Ja som mu dal pekne. Hej, ja. Tam je bacon. Ja mám, že málo hápo. Ja mám, že málo hápo. Hápo, bábo. On to ide ku mne. Nie. Sorry, ja som podne zle. Nevadí. Ty ešte dáš mu. Dobre. Za tebou, tam. Nie, on preskočil do kostola. A tam je. Až mi spadli sluchátka. On používa takú diku. Nie. Yes! Nice. A toto je dobré, mňa to strašne baví. Hej, to je dobré. Ja to budem hrať aj off screene. Dáme part 2, keď chceš. Hej, no keď tu bude, že 5 lajkov. Hej, to bude dobré. Či on tam robil, to sa dajú robiť emoty? Hej, oni... Jo, pekne. Ďakujem. Dostal teraz, že šupy. No ja som ho zavila, nema. Hej, no. Joj. Si vám pekne. To čo boli za zvuky? Yes! Čestné. Hej, to bolo tesné. Yes, match point, to dáme. Ja, toto je teraz také čierno-biele mi prípada. Hej, to je na schvál. Lebo už sa boja životíka oni. Tu kempíme. Tam bol. Je to takedy scary, ak tak skačú. Nie, no ja som mu normálne... Nie, pištoľou nikdy nechoď. Nie, omylom som išiel a preto sme umreli. Kúkni, čo on má. Však to je dobrý hráč. On má nožík, hej, ale to je asi lacné. Hej, on to na mňa raz dal, ale som prežil. Ale tu môžeš byť, tu akože si dobrý hráč, aj keď si trošku pay to win. Ale tu musíš byť trošku, lebo vlastne tie kľúče sa ti až tak ľahko nezazbierajú. Kde sú? Dobre, dostal 70. Áno. Nie. Pusia. Hej, asistoval. Let's go! Oh yeah, baby. Nice. Dáme play again. Hej, play again. Nice, pekné. To bola dobrá hra. Hej. Ja som ich zabil 8 krát, to je dobré. Ok, daj si 9. Oh ja. Vyzerajú, že by sme ich vedeli dať.
Čo dáme? Ale daj mi zase ten grave, lebo to je akože proste najlepšie. Hej. Čo? Toto neviem, čo je. Čože to je ako Lego nejaké. To je taký klasický Roblox, starý. Hej, To dáme, tých dáme, oni sú väčší level podľa než mňa ty. tých vývojárom Rivals táto mapka trvala 5 sekúnd urobiť. Tam je! On má jaký vrep, fajnový. Nie, joj. Nice. Hej, a toto je podľa mňa fejkové Nie, CS-ko. vôbec som sa nehýbal. A toto je podľa mňa fejkové CS-ko. Hej, presne. Lebo ono tu máš vlastne to isté všetko. Ty prečo máš taký štít na začiatku? Tam vidím ho. Nie, on ma zabil. Môžeš ísť preč, prosím. Počkej, za mnou sú. Oni vyzerajú... Počkej, ešte tu Kto je? Pod zemou. Zabij ho, tu je! Sorry, Roman. Zabij ho! Nie, Roman, ty si ho mal streliť s pištolou. Hej, ale proste ja mám aj také odnaučenie, že z Fortniteu, aj keď, lebo akože tam v kuse strieľam inou zbraňou. Sorry. Sa boj. A tu je! Joj. To čo je? Nie. OK, takže toto bol možno už aj koniec nášho videa. Hej, fakt? Alebo dáme ešte jednu hru? Dajme ešte jednu hru. OK, dáme ešte jednu hru. Takže ja dávam play again a dúfam, že túto vyhráme. Aby to bolo tak, že... aby to bolo fair. Aby sme mali už 2-2. Hej. To dúfam, poďme. Vieš to, že keď takoho zabiješ s nožikom zo zadu, tak... To je dobré, to viem. To som už hral. Toto je dobrá mapka. Ja, vieš to umrieť. Už pri mne. To je ten lepší. Yes! Je mŕtvy. Toto už je ľahké, lebo najľahšie. No, nepovedal. Yes. To bolo celé rýchle. No dosť. A to dáme asi. mohli by sme to dať, lebo on vlastne, on trošku soluje možno. Tí dvaja, čo tu boli teraz, oni nesolovali. Aj keď vlastne... Tu je zase! Zas! Si. Ja som si myslel, že ty si umrel, zase je tam. Počkej, táto... To je on asi. On vlastne v tejto hre treba mať dobrý aim. To je všetko. Jo, ja furt dávam asist. Oni umreli pri sebe. Lebo my máme také dobré, že my obidva palíme a to je dobré proste. Počkej, zastupuje ten typek. Keď áno, tak to je fakt Tu je zase! Chudák. Počkej, On zdrhá, možno teraz sa dožije viac. Ja som sa prepadol. Počkej, dajem na tú typku. Yes, je dead. A tá typka... Ona je akože dosť... Tam ja ju vidím. To je typek, ale. Lebo že ona ani nestreľa. Ona neviem, kedy streľala. Ona je podo mnou. Som skoro spadol. Yes. Nice. No, lebo ona išla iba po tebe, ja neviem prečo. Nie, a mi to dal asist, ja neviem prečo. Hej, Môže asi, asist že preto, som lebo ty nevidel si preto. uraz hitol, asi. A to je taký asist, že Zase až... tu je. Nie. No nie. Počkej. Hej, poďme do toho kontajnera. Jakby... Joj, počkaj. Hej, ty vieš, že keď sa tu prepadneš... Tam je typka. Si myslel, že to je taký páka. Zase tu je! Tu ide! On tu dačo hodil ešte pred smrťou. Čo? Ale však tá typka pre mňa sa diskonektovala. Hej. OK, takže sme to dali, takže musíte dať like a odber. Áno, a čaute. dajte určite i na druhé kanály. Čaute. Čaute!